Dnes ráno tu mám v štúdiu dve dámy, Monu Abír a Olgu Galiu, ktoré prišli porozprávať o akcii, ktoré práve pripravujú, a to konkrétne už o 8. ročníku orientálnej show Fantázia Orientu, ktorá sa organizuje 21. novembra v Dome odborov v Žiline. Dobré ráno, dámy. Dobré ráno. Dobré ráno. Dievča, tak nám povedzte niečo o tom, čo pripravujete, čo chystáte. Tak ja tu nechám na sluchajlu, nech začne, ja sa ešte prebudzam. Takže dobré ránko. Dnešný deň trávime ráno vo Frontinuse a chceli by sme vám priblížiť tohoročný, už 8. ročník Fantázie Orientu, ktorý organizujeme spolu s Monou Abír. Je to 21.11. o 18. hodine vo veľkej scéne Domu odborov. Touto cestou vás všetkých srdečne pozývame. Myslím, že aj toho roku sa máte na čo tešiť, aj keď Fantázia Orientu je každý rok vlastne o tom istom. To znamená o orientálnom tanci, ale vždy je jedinečná, pretože vždy vieme našťastie prekvapiť našich divákov rôznymi choreografiami, ktoré sú naozaj skvelé a na vysokej úrovni. Olga si povedala, čo nás čaká tento rok, ale mňa by možno zaujímali také tie prvé ročníky, pretože toto je už krásny 8. ročník, tak možno by ste si mohli zaspomínať možno aj s ľuďmi, s poslucháčmi, ktorí boli na tom prvom ročníku, že aké to bolo ten prvýkrát, ako ste sa dostali k tejto myšlienke, aká bola organizácia, čo sa odtedy zmenilo. No, úplne taký ten začiatok Fantázie Orientu vlastne vznikal tak postupne, keď Monika prišla s tým, že na rondli ide urobiť také pre rodičov, priateľov a teda rodinných príslušníkov tanečné podujatie ako také poďakovanie za to, že vlastne tým svojim ženám, sestrám, priateľkám, milenkám, mamám umožňujú tráviť voľný čas niekde pri tancovaní a podporujú ich v tom. No, ukázalo sa, že vlastne ľudia majú o toto záujem. V podstate ten priestor sa ukázal ako malý, veľmi bol akože príjemne, nás prekvapilo, teda tá účasť nás príjemne prekvapila. No a v podstate týmto začalo. Ešte ja by som doplnila, že vlastne keď sme videli, že sa to naozaj tým našim známym rodinným príslušníkom a tak ďalej páči, tak sme si tak povedali, že prečo to neukázať aj širšej verejnosti. A tak sme začali rozmýšľať o tom, že by sme to urobili v trošku väčšom. Hej. A začali sme hľadať nejaké priestory, ktoré by boli vhodné, a podarilo sa nám to a doteraz to funguje. Tento rok bude v Dome odborov? Áno. Každý rok je to Každý Dome rok odborov? je v Dome odborov, len ten prvý ročník bol ešte na tom rondli, ale ako sme to začali robiť v Dome odborov, tak pokračujeme tam ďalej. Nám sa tam veľmi páči, sú tam ústretoví, sme spokojné veľmi. Mňa by zaujímalo, ako ste sa vy dostali k orientálnym tancom a ako dlho tancujete? No, je to približne 12 rokov, čo tancujem, ja to nejak nepočítam úplne. Danka by mi vedela povedať, naša Fedra, ktorá bola moja prvá lektorka, ona mi vždy povie presne, koľko tancujem. A ja som začala vlastne tak, že moja dcera mala nejaké 3 roky a hľadala som nejaký krúžok pre ňu. No a v labyrinte, tak tam som jej našla nejaké tanečné, pohybové krúžok a práve tam otvárali aj tieto krúžok brušného tanca, alebo kurz. No a tak som, že zo zvedavosti, ja som vôbec nevedela, že o čom to bude, lebo vtedy na internete nič ešte nebolo. Takže som to vyskúšala a sa mi to veľmi, veľmi páčilo a odvtedy vlastne tancujem. Monika, a konkrétne aké tance tancuješ ty? Lebo orientálne tance, tam si človek dokáže predstaviť naozaj čokoľvek. Áno, sú rôzne druhy. Ja sa prikláňam tomu arabskému, mám rada veľmi folklór, ale aj klasiku, sa to volá rakšárky, tak skôr tento štýl. A Olga, ty? Ja mám rada temperamentnejšie štýly, ktoré sú v orientálnom tanci, takže určite, čo sa týka folklóru, tak najradšej asi orientálne gypsy, určite z akejkoľvek oblasti, je to zemité. Mám k tomu veľmi blízky vzťah a pocit. A
a emócie, proste je to asi o tom. No a potom samozrejme rôzne druhy drum choreografií, ako to má tak akože najviac, ale nebraním sa ničomu. V podstate každý ten štýl je o niečom inom, o tých emóciách, takže niekedy mi padne vhoda aj klasika. Ja si myslím, že my máme s Olgou taký podobný vkus, preto sme aj začali spolu tancovať ako duo a nikdy sme sa ešte tam ani nepohadali, že? Ani pri výbere skladby, ani tanca. Vždy sa vieme dohodnúť a vždy zistíme, že máme na to rovnaký názor, rovnaký vkus, že sa nám páči vlastne to isté. A čo sa týka výberu choreografií na Fantázii Orientu, na čo sa môžu diváci tešiť tento rok, alebo čo ich čaká, čo sa týka tých orientálnych tancov, aké všetky štýly, druhy sú a čo sa tam predvedie? Tak v podstate samozrejme budeme sa venovať aj klasike. Klasika nesmie chýbať, ale prejdeme od folklóru cez rôzne fúzie, tance s rekvizitami, zabludíme aj na Havaj. A v podstate ukážu aj deti svoje tanečné umenie, to sú také tie začiatky, také tie úplne klasické prvky, cez ktoré musí by mala každá tanečnica prejsť, aby vedela trošku koordinovať to svoje telo. Monika, ešte niečo doplniť? Kradnem mikrofón. Áno, vlastne túto našu show sa vždy snažíme robiť takú pestru, aby sa tí ľudia nenudili, aby videli, že naozaj ten orientálny tanec nie je len len o tom tanci v podprsenke a v tom páse a v sukni, ale že je rozmanitý aj čo sa týka oblečenia, štýlov hudby a vlastne teda aj toho tanca. Na to sa ešte popýtam, mňa to zaujíma, také tie krásne blišťavé kostýmy a hudba a tak ďalej. Ale dievčatá teraz vybrali pre vás Stinga, ja sa veľmi tomuto výberu teším a dúfam, že poteší aj vás. Ja dnes v štúdiu mám na rozhovor Moniku Kosecovú a Olgu Gáliu, organizátorky podujatia Fantázia Orientu, ktorej 8. ročník sa bude už 21. novembra v Dome odborov v Žiline. No a mňa by zaujímalo, koľko tanečníc vystupuje na vašom podujatí a koľko ich vystupí tento rok? Tak každý ročník máme také približné číslo okolo medzi 60-70 tanečníc. Nikdy to nie je presné, lebo buď niekto ochorie a tak ďalej, alebo záleží aj od počtu tanečníc v pozvaných skupinách. Ale je to taký približný nejaký počet. Novinkou tohto ročníka už sme to spomenuli, že budú aj detičky. Áno, ja som otvorila vlastne v septembri krúžok pre deti v Žiline, Brusničky sa volá, takže detičky, ktoré ku mne chodia už od septembra, budú na tejto akcii vystupovať, veľmi sa tešia. Naozaj ešte sú len v začiatkoch, tieto deti ale sú veľmi šikovné, snažím sa robiť tú choreografiu tak, aby zaujala, aj keď ešte tie deti nie sú tak tanečne vyformované, ale myslím, že to bude fajn. Koľko majú rokov? Ako máte najmladšiu tanečníčku napríklad, alebo v akých vekových kategóriách sa pohybujú tieto detičky? Majú približne od 7 do 10 rokov. A kedy je vhodné prihlásiť dieťatko na takýto orientálny tanec pre záujemcov, lebo určite nás počúva veľa rodičov? No, to je ťažko povedať, pretože poznám kolegyne tanečnice, ktoré vedú tieto krúžky a majú tam aj menšie deti. Je to v iných mestách. Ja si netrúfnem ešte na takéto menšie, možno časom, ale keďže nemám... Prepáčte, tu zvoní tu nejaké... Zahoď za dvere. Zahodíme kabelku za dvere. No a kde som to skončila? Detičky. Detičky, áno. Takže záleží aj od toho, ako to dieťa vie koordinovať už svoje pohyby a že či už je také chápavejšie, alebo nie. Niektoré deti sú naozaj, majú to vrodené, hej, že už môžu tancovať možno aj o 2, o 3 rokoch, ale záleží to určite aj individuálne od toho dieťaťa. Nebudú mať trému, lebo je to také celkom veľké podujatie. Neviem, že akú očakávate účasť, alebo aká bola účasť z minulého ročníka Fantázie Orientu? Účasť bola pekná. Myslím, že okolo 350 ľudí prišlo približne. Asi tak nejakej.
No a ja som sa ich pýtala, že či budú mať trému, oni mi tvrdia, že nie. Neviem, ako idú prvýkrát vystupovať, tak sama som zvedavá, ako to zvládnu. A možno, že my dospelí máme väčšiu trému ako tie deti. Budeme im držať určite palce. Fantázia Orientu to evokuje niečo také farebné, krásne, hravé, hudobné. Tak sa chcem spýtať na tie krásne kostýmy, možno na kulisy, na hudbu. Tak áno, Orient je farebný, je krásny, je o lesklých látkach, lesklých šperkoch, nádherných ženách. Čo sa týka kulís v Dome odborov, tak robíme si to samé. Prvý ročník bol asi najťažší, pretože sme sa oboznamovali s takými vecami, ako je, čo urobí osvetlenie, čo urobí vzdialenosť, čo urobí farba, ale vďaka veľmi ochotným a kvalifikovaným chlapcom, ktorí sú v Dome odborov, sme to zvládli a veľa sa naučili, takže tieto ročníky už zvládame hravo. Už profesionálky, hej? Čo sa týka kulisy v Žilinskom Dome odborov. No a kostýmy, určite viete, že Orient je o tom, že v podstate je tam veľa látky krásnej. Kostýmy sú viazané na štýl tanečný. Človek si automaticky predstaví, presne už to Monika spomínala, farebné podprsenky, prsnaté ženy, také tie peniažkové sukničky alebo teda opasky, ktoré krásne štrngocú. Áno, je to charakteristické pre Orient, takže každý, kto sa až tak neorientuje v tomto tanci, tak kto sa neorientuje v Oriente. Kto sa neorientuje v Oriente, áno, tak vie, že je to niečo okolo východu, keď to vidí, ale v podstate treba rozlišovať to oblečenie podľa toho, čo človek tancuje. Aký štýl tancuje, hej. To znamená, sú tam aj folklórne veci, ktoré sú neskutočne hrejivé, teplé, proste človek je uzapínaný a tak, ale vyžaduje si to vlastne ten štýl. Takže nie sú to len podprsenky a pásy a odhalené boky, brucha, ramena a neviem čo ešte. Ale bude aj toto, môžu sa páni prísť pozrieť, hej? Majú sa na čo tešiť. Samozrejme, určite majú sa na čo tešiť. Je to rôznorodé. Keď sme pri tých mužoch, mňa by zaujímalo, či sa týmto tancom venujú aj muži. Áno, venujú sa muži, samozrejme. U nás teda pohľady mužov sú na tento tanec také... Ja to chápem, divákov, ale oni tomu nevedia nejak prísť na chuty naši chlapi. Proste oni majú taký ten svoj štýl, že bude to valčík polka, alebo je to nejaký rap, alebo je to, neviem, nejaký takýto štýl, ale Orient, kde v podstate treba precítiť tú hudbu a tancovať trošku na iný rytmus a dávať do toho trochu iné emócie, tak to zatiaľ u nás medzi chlapmi moc nejde. Oni sa skôr radšej dívajú na tie ženy zatiaľ, ale sú muži, ktorí sa tomu venujú. Ako aj napriek tejto verejnej mienke ďalších svojich kamarátov možno, venujú sa tomu a sú veľmi šikovní a je to niečo úžasné dívať sa na mužov, ktorí to naozaj vedia a tancujú to so srdcom. Aj tu v Žiline sú muži, ktorí tancujú orientálne tance? Neviem o tom, že by v Žiline sa niekto tomu venoval. My sem do Žiliny vždycky, teraz sme sa snažili po minulé ročníky niekoho pozvať. Predminulý rok prijal pozvanie vlastne hluchonemý tanečník, veľmi nadaný, Dalo, ktorý predviedol publiku naozaj veľmi peknú choreografiu a teda boli veľké ovácie na toto, každého prekvapil milo. No a potom taká čerešnička je David Katolický, je to mladý chlapec z Čiech, ktorý naozaj stojí za to, aby bol videný na pódiu. Je to veľký talent. Keby muži... Prepáč, tiež mal veľký úspech minulý rok. Keby nás počúvali nejakí muži, ktorí chcú s vami tancovať orientálne tance, tak majú možnosť sa prihlásiť na nejaké kurzy? Aj akože krúžok? Áno. No ja si myslím, že áno. Že určite áno, pretože nejaký až taký veľký rozdiel v tých základoch nie je, čo sa týka základov tej techniky. Ale už potom sú určité špecifiká, ktoré sú vyložene ženské a mužské. Práve na toto som chcela nejako tak nadviazať, že ten tanec mi príde taký vyložene skôr ženský, ale muži by tam mohli mať nejaké také príjemné zastúpenie v hudbe. Ako máte riešenú hudbu na orientálnych tancoch?
No, je reprodukovaná. Mali sme jeden ročník, sme mali pozvaných aj živú takú kapelu z Ružomberka. Vlastne my sme veľmi naklonené tomu, aby nám prišli hrať hudobníci naživo. Ale máme trošku problém v tom, že nepoznáme bubeníkov, ktorí by boli tu zo Žiliny a okolia, ktorí by sa venovali práve arabským rytmom. Takže ak nejaký teraz počúva, kľudne nech sa ozve, my budeme veľmi radi. Naživú hudbu tancovať je zase úplne niečo iné, hej, ako keď vám to pustia. Výborne. Dievčatá, vy ste nám venovali do súťaže, alebo venovali ste 2 lístky na Fantáziu Orientu 21. novembra. Mohli by sme vymyslieť, že čo musia ľudia urobiť na to, aby tieto 2 lístky získali. Vy budete mať na to týždeň, takže nemusíte sa báť, času bude dosť. Nenapadá vás nič. Momentálne si nás zaskočila. Zaskočila som, dievčatá, tak porozmýšľame. Dám vám čas na porozmýšľanie, nás čaká presilovka dnešného rána. Ja tu mám organizátorky akcie Fantázie Orientu, Moniku a Olgu na rozhovor. Prišli nám povedať, čo to chystajú na 21. novembra. Čo to sme si už povedali, ale mňa by zaujímalo, na čo sa môžu diváci tešiť tento rok, na čo ste tak najviac pyšné. Koho sa vám podarilo dotiahnuť do Žiliny? Ak to vám vystúpi na tomto podujatí napríklad? Takže tohoročný ročník Fantázie Orientu bude jedinečný v tom, že pozvanie prijala tanečnica, ktorá sa venuje Bollywoodu, to znamená indickému tancu, takému filmovému v preklade. Je v tom naozaj jedinečná, ako je dobré si ju pozrieť, lebo ten tanec je vlastne o rôznych vyjadrovacích prvkoch, ktoré tá tanečnica musí ovládať a zvládať, a myslím si, že ona sa v tomto našla. A naozaj je to veľký divadelník na tom pódiu, takže je na ňu veľmi dobrý pohľad, aj ako na tanečnicu. V podstate má k tomu veľmi blízko, venuje sa indickému tancu aj hlbšie. V podstate ide do takej tej indickej klasiky, ktorú sa učí u indických učiteľov, a vedie aj tanečné kurzy v tomto štýle v Bratislave, kde pôsobí. A volá sa Lídia Sivakoty. Ďakujem. No a okrem Lidky, samozrejme, na ktorú sa veľmi tešíme, budeme mať pozvané aj ďalšie tanečné skupiny. Ako každý rok pozývame Ištárky z Trenčína, Raxfarach Trnava, Šam z Piešťany. Budeme mať teraz pozvané kočky zo Samíry z Martina, Amírach Turčianske Teplice, Malika Čaca, potom dievčatá zo Žiliny, Mity z DEA, to je vlastne to sú ďalšie Žilinčanky, ktoré sa venujú orientálnemu tancu. Aby som na nikoho nezabudla, určite tam budú moje žiačky, sú Zejna, sa volajú pri Centre voľného času v Žiline, aj tie brusničky pri Centre voľného času v Žiline. Spomínali, že sú detičky? Ešte budeme mať detičky pozvané aj z kružku zo základnej školy Limbová. No a samozrejme naša skupina Amar. Toto už je 8. ročník, máte naozaj už, dá sa povedať, že tradíciu v tomto. Chcem sa spýtať, či neplánujete s touto show ísť aj do iných miest na Slovensku? No, do iných miest na Slovensku. Akože, takto, keď sme robili tú show, prvý alebo druhý ročník, a vlastne sme sa na tom tak vybláznili, dá sa povedať, tak sme si povedali, že no a teraz si odbehneme, čo ja viem, do Martina, do Bystrice, do Košíc, urobíme takú šnúru. Už nám to ide, už sme v tom akože zohraté. Proste bola to taká nejaká perfektná nálada a sme si povedali, že tak budeme cestovať, nie s kuframi, ako riadni divadelníci a tak, akože takí javiskoví nejakí umelci. No ale v podstate to bola len taká eufória, hej. Samozrejme, že zostávame v Žiline. Hosťujeme v Žiline naďalej. Takéto podobné podujatia, ako my robíme v Žiline Fantáziu Orientu,
si robia dievčatá aj v iných mestách na Slovensku. Všetky tie teda ženy, ktoré sa venujú tomuto a očarilo ich to, venujú sa tomu nielen telom, ale aj dušou, tak si dajú vždy raz do roka tú robotu s tým a zorganizujú pre svoje mesto a samozrejme pre svoje ženy takéto podujatie, kde zase my sme ako hostky. Takže v podstate na Slovensku. Takže je vás vidieť aj inde ako Žiline. Určite. Akože chodievame ako hostky po Slovensku. Fantázia Orientu ostáva čisto žilinská. Tak, áno, áno. Každá tá show v iných mestách má zase svoj názov. 21. novembra to v Žiline vypukne v Dome odborov, kde sa dajú kúpiť lístky na vaše podujatia. Kde nájdú ľudia informácie a program o Fantázii Orientu? Lístky si môžu zakúpiť v Dome odborov priamo na recepcii v Habibi reštaurácii v Miraži a tiež priamo u nás u organizátoriek. Nosíme stále pri sebe. Takže kľudne, keď ma niekto stretne a bude chcieť lístok, ak niekto stretnete, ja to mám stále v kabelke. Monu, Abír alebo Olgu, tak kývajte, mávajte, majú lístky. Tak. Aká bola tá druhá otázka? Druhá otázka, vieš, že neviem. Kde nájdú informácie a program ľudia? Informácie. Tak niečo je určite na internete, na Facebooku, na udalosti, ktorú stále sa snažím a tam teraz budem aj pridávať informácie o tanečných skupinách, ktoré prídu zatancovať, za akým štýlom, fotky a tak ďalej. Takže tam asi bude najviac tých informácií. No potom nejaké fotky, videá z minulých ročníkov môžu nájsť na mojom blogu www.orientalnytanec.blog.cz, taký zložitejší, ale tam vlastne nájdu a takisto na Facebooku tiež pod Mona Abír, tam mám v albumoch tiež fotografie a videá z minuloročných akcií a budú aj z tohto ročných. Taktiež aj na našom facebookovom profile Frontinus Rádia nájdete zdieľanú túto akciu, tam môžete písať do komentáru v prípade, že by ste chceli lístky, pretože Monika a Olga sa rozhodli, že venujú 2 lístky na toto podujatie plus prechádzku s nimi. Plus prechádzku s nimi jesennou prírodou. Takže ak máte záujem získať tieto 2 vstupy, treba napísať buď na náš facebookový profil, ako som už spomínala, alebo na kontakty 0903 398 983 alebo studio@frontinus.sk. Je to úplne jednoduché. Stačí napísať, ktorý ročník sa organizuje už tento rok. Je to 8. ročník, to som vám teraz napovedala, ale máte vy na to týždeň, takže týždeň môžete túto ťažkú informáciu hľadať na internete, brúsiť a písať nám do štúdia. Dievčatá, ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Aj my ďakujeme. Ďakujeme. Budúci štvrtok si vyhlásime výhercov. Budem sa veľmi tešiť. No a ja sa s vami lúčim už tiež, pretože ma čakajú nejaké iné povinnosti ešte dnešné ráno.